aký je Mozart krásny. Aj ty, Perla. Dcerka moja, sa naučíš vychutnávať takú hudbu. Naučím ťa ceniť si tú nádhernú, vzrušujúcu hudbu. Na teba, dcerenka moja. Spolu si vypočujeme Mozarta, Bacha, Beethovena, Schuberta. Podáme si ruky a budeme sa kochať úchvatným západom slnka, dcerka moja. A ty mi povieš, že ma ľúbiš však. Že ma ľúbiš. Že máš rada mňa. Svojho otca. Dcerka moja. Dcerka moja. Perla. Dcerenka. Moja drahá. Dcerenka. Aký ťažký je život bez teba. Perla. Perlita. Dcerenka. Perla. Perla. Aký ťažký, bezútešne bude život bez teba, Perla. Aký smutný, dcerka. Perla. Perla. Na zdravie. Na zdravie, láska moja. Na zdravie. Na zdravie. Nevieš, láska moja, čo sa to skrýva tam vzadu? No, to je fontána. Nie, to vidím. Ale tam ďalej. To je jeden z mojich svadobných darov. Prezrad mi, čo je to? Nie, to je prekvapenie. Povedz mi to, dobre? Miláčik, vieš, No tak. o niekoľko sekúnd sa už všetko dozvieš. Povedz mi to. Povedz mi to. No tak hovor, Nebuď taká hovor. netrpezlivá, povedz mi to. srdiečko moje, vydrž. Som rada, že si ma pozval na Perlinu. Áno, spolu. Naozaj, láska moja? Áno. Len škoda, že sme nemohli prísť na obrad v kostole. Mali sme službu. Smola. No áno, ale už sme tu a môžeme si to vychutnať. Právne. Musím povedať, že vám dvom tie obleky naozaj pristanú, ne? Nevyzeráte ako poliši. No a čo, malá, čo? Nie, je to Ty tam- si myslíš, že my nemáme vkus, ha? Pozri. Áno, áno. To je pekná oslava. Škoda, že sa Rosaura necítila dobre. No ale my sme tu, tak si užívajme. To je pekná oslava. Škoda, že sa Rosaura necítila dobre. No ale my sme tu, tak si užívajme. Nebuď netrpezlivá, Perla. Pozri. Dámy a páni, prichádza skupina Magej. Úžasný Gabriel. Ahoj, Perla. Ahoj. Tvoj manžel nás o niečo požiadal. Chcel, aby sme prišli na tvoju svadbu a aby si s nami zaspievala. Prosím ťa, láska moja. Neurobíš to pre mňa? Áno. No, dobre. Prosím, áno, prosím. Jasné, drahý Tak môj. poď. No nie, Perla tu si ide, ozaj spieva. Vidíš to? To je nádhera.
Prepáčte, ale nemôžem hovoriť od dojatia. Láska moja. Láska moja, ďakujem. Ďakujem, som veľmi šťastná. Veľmi šťastná. Ľúbim ťa. Ľúbim ťa. No dobre, ale čo si zaspievame? Poznáš, prečo je láska taká? No, áno, jasné. Poďme, chlapci, ideme. Táto bude pre teba, láska moja. Bravo! De felicidad y saldré a buscarte a aquel lugar donde estoy seguro me recordarás porque fue esa tu primera vez. No vas a olvidarme, no podrás, porque aquellas flores hablarán por mí. Cuando mis caricias llegues a extrañar, estaré para amarte más y más. Porque el amor es así, es suavemente tierno, tan dulce como un beso, que alegra por completo mi existir. Porque el amor es así, a veces es veneno, tan frío como el hielo. Pero esto entre nosotros no es así. No es así. Ay, no es así. Te juro que te amaré toda la vida. Porque el amor es así. El amor Es un es así. tan dulce como un beso, Dulce como un que alegra por completo mi existir. Porque el amor es así. El amor A veces es así. tan frío como el hielo. Como el Pero esto entre nosotros no es así. No es así. es así. Ďakujem, Ernesto, ďakujem aj vám, chlapci. Ďakujem. Bolo to Páčilo sa ti krásne, to, áno? naozaj. Nádherné. Bože môj dobrý Elo, čo sa ti stalo? Krvácaš. Totiž, vieš, mám nové topánky. Šmykol som sa, bádzaš mi zahučalo v hlave. Ale som ti chcel zablahoželať, princezna.